OK, pravdepodobne si na toto video klikol iba skrz názov, alebo thumbnail, alebo hocičo iné, alebo ťa iba zaujíma, o čom tu budem rozprávať. A kto som? Som Snoomy, teda tak sa aspoň prezentujem na sociálnych sieťach. Na TikTok robím väčšinou motivačné videá, 10 sekundové, alebo nemám raz slovo motivačné, takže to nebudem tak nazývať, ale nechám každého, aby uvážil podľa seba. A toto video bude o tom, prečo by som mal začať práve teraz a nemal čakať na nič iné. Lebo presne v takej situácii som a pravdepodobne ešte chvíľku budem. A viem, že takí ľudia, jak som ja, že chcú s niečím začať a boja sa, čo povie okolie, boja sa, čo povie mama, otec, čo povedia kamaráti, čo povie hocikto iný. Tak ich je tam veľa takých ľudí. A viem, že takéto video by mohlo niekomu pomôcť, aby začal. OK, dosť kecania. Čo stratíš? Čo stratíš, bro? Čo stratíš tým, že teraz začneš? Čo stratíš tým, že teraz sa začneš ukazovať na internete? Čo stratíš tým, že teraz pôjdeš von a budeš sa točiť? Čo stratíš? Stratíš ľudí? Tí ľudia v prvom rade ani nemali čo robiť v tvojom kruhu, pokiaľ chcú zmiznúť hneď pri tom, že začneš robiť, čo chceš ty. Pokiaľ sa im budeš zdať trapný, pokiaľ sa im budeš zdať hlúpy, pokiaľ sa im budeš zdať neviem aký, tak tí ľudia to nemajú čo robiť. A potom, ako odídu, tak zrazu zistíš, že to není tak strašidelné a zistíš, že prvá vec, ktorej si sa tak bál, tak je vyriešená. A zrazu budeš vedieť, že to není tak strašidelné, že tie veci, ktorých sa bojíš, možno nejsú tak obrovské v realite, jak si naozaj myslíš. A druhú vec, ktorú si uvedomíš, je to, že tých ľudí si v prvom rade ani nepotreboval k tomu, čo chceš robiť. Je potrebné mať okolo seba ľudí, ktorí ťa budú podporovať, ktorí sú pre teba. Ale tí ľudia, čo sú pre teba, budú s tebou, keď budeš kto si ty naozaj. A nie keď budeš mať milión masiek a milión tvári a budeš robiť každú vec inú, len aby si sa zapáčil niekomu. Ďalšia vec, ktorú si myslím, že mi bránila v tom začať a mi bráni možno aj teraz, tak je to, že si myslím, že strácam čas. Ale vždy ma ukludní tá myšlienka toho, že ten čas utečie tak či tak. Ten čas bude utekať, či tu budem sedieť, nahrávať toto video presne tu za týmto stolom, alebo či budem kúsok vedľa ležať na gauči a pozerať milión YouTube Shorts a milión TikTokov a milión hlúpostí ľudí, ktorí robia to, čo chcem ja. Či je ten čas utečie tak či tak, bro. Či budeš chcieť, alebo nebudeš chcieť. Čas nezastavíš, čas nespomalíš, čas si neprispôsobíš sám sebe. Jednoducho je to tak, jak to je a musíš to využiť vo svoj prospech, bro. A trvalo mi to veľmi dlho na to, aby som si to uvedomil. A uvedomujem si to stále dookola za každým, keď mám presne tento pocit sám v sebe. A po týchto dvoch veciach, keď si ich uvedomíš, nemusíš ich mať v hlave non-stop, ale pokiaľ si ich budeš pripomínať, tak zrazu zistíš, že tie veci nejsú tak ťažké, jak si si naozaj myslel. Je to len neznámo a tvoj mozog si to neznámo vykresluje automaticky nebezpečne. Tvoj mozog si radšej vyberie komfortné peklo, než neznáme nebo. Tak to podľa mňa je. Ďalšia vec, ktorú tu mám napísanú, inak musel som si to napísať, lebo je to prvé video, takže ma ospravedlňte, ale chcem, nech to má hlavu a petu. Asi jak prvé video odo mňa. Ďalšiu vec, čo tu mám napísanú, je to, že som sa bál, že zlyham a že nič z toho nevyjde. Ale takisto, jak som sa bál, že zlyham, takisto to vyšlo. Takisto som sa bál dať prvý TikTok a zrazu som ho dal a dal som ďalších 20 a zrazu ten 21. mi zabezpečil 100 000 views. Tie ďalšie a ďalšie mi nazbierali teraz momentálne 11 000 followerov na TikToku. A o mnoho viac podstatnejšie pre mňa, než tie views a než tie follows, sú tie správy, ktoré mi píšu ľudia, keď nie denodenne, tak obdeň, že im to pomáha, že som ich inšpiroval pre niečo, že chcú niečo spraviť so sebou a tým sa nestávam na žiadny pedestál a tým sa nestávam, že som lepší než druhý. Jednoducho len mi to dáva to potvrdenie toho, že to robím správne a že to, čo som sa bál, bolo to, čo som potreboval spraviť. A preto je toto video určené presne pre teba a presne preto ho teraz vidíš a presne preto ho teraz pozeráš, lebo pravdepodobne aj tá vec, ktorú chceš začať, pokiaľ to není profesionálne hranie automatov, tak je určené pre teba, bro. Takže pokiaľ sa bojíš toho, že zlyháš, čo ak vyhráš? Čo ak to zlyhanie je iba v tvojej hlave, lebo si zvyknutý na negatívne veci? Čo ak si nastavíš svoj mozog na pozitívne veci a tvoje telo a všetko okolo to bude následovať? Čo ak? Čo ak aj tá trápnosť je iba v tvojej hlave? Trápnosť je ďalší bod. Ten obľúbený hudobník, ktorého máš, sa cítil trápne a hanbil sa vydať ten prvý track.
ten obľúbený youtuber, ktorého máš, sa hanbil vydať prvé video, ale rozdiel medzi tým človekom, čo to robí a dosiahol niečo, a medzi tým človekom, čo nerobí nič s tým, čo chce, lebo sa hanbí, je ten, že ten človek, ktorý niečo dosiahol, sa dokázal cez to dostať. Dokázal si dať klapky na oči, na uši a proste si povedať, že OK, je čas to proste spraviť. Tá trápnosť je úplne jedno. Tí ľudia, ktorí si o tebe niečo pomyslia, do 2 dní zabudnú na teba. Tým ľuďom si jedno. Reálne. Kedy si naposledy spomenul, jak si na základke si myslel o niekom, že je trápny, alebo jak si myslel na základke, že čo to robí, že však on je úplne trápny, že jak to môže niekto spraviť. Spomenul si na ňo dnes, keď máš kopu svojich problémov? Nie. Tá trápnosť je iba v tvojej hlave a není to o tom, čo si o tebe druhý myslia, ale čo si myslíš ty o sebe.